Čaute, ja som Jakub Šoltés, som šéf-tréner Form Factory Slovensko a prišiel som odpovedať na vaše otázky. Ako najefektívnejšie naberiem svaly? Takže asi najdôležitejší princíp naberania svalov je progressive overload alebo progresívne preťažovanie. A to znamená, že ty s danou váhou by si sa mal snažiť urobiť každý týždeň, dajme tomu, že o jedno opakovanie viacej, alebo si naložíš na činku trošku väčšiu váhu ako minule. Ako najlepšie schudnem? Jednoducho povedané, musíš prijať formou stravy menej energie, ako vydáš. Vtedy si v kalorickom deficite a chudneš tučnú, ale aj svalovú hmotu. A práve preto by si mal robiť silový tréning, aby si tú svalovú hmotu udržal. Ako často je vhodné trénovať, aby to malo efekt? Sú rôzne názory. Veľa ľudí preferuje ešte stále v dnešnej dobe jedenkrát do týždňa rozbiť partiu 20 sériami, ale akože ten vedecký konsenzus v posledných rokoch alebo v poslednej dobe je asi taký, že nezáleží ako často možno trénuješ do toho týždňa, ale skôr záleží na tom, koľko tých sérií za týždeň urobíš. A to optimum je plus minus 10 až 20 sérií na partiu. Ktoré doplnky na rast svalov sú zdraviu prospešné a ktorým by som sa mal vyhnúť? Svojim klientom odporúčam kreatín monohydrát, to je taká klasika, na ktorú je kopec štúdií a tie výsledky sú akože overené, zvyšuje to silu samozrejme, aj svalový objem. Potom, čo používam, je ešte proteínový prášok. Čiže to máš jednoduchšie bielkoviny, ľahšie trafíš ten denný limit bielkovinový a pomáha ti to budovať svaly. Tak steroidy to sú také ťažšie doplnky výživy, ale tie výsledky z dlhodobého hľadiska steroidov akože nejsú ešte úplne overené a môžu mať nejaké škodlivé následky, pretože ty keď dávaš steroidy, tak akože blokuješ myozín a tým pádom ti rastú aj svaly viacej, ale môže ti rast, dajme tomu, že aj nádor, o ktorom nevieš. Takže preto tie anabolické steroidy, myslím si, že človek, ktorý chce ako tak vyzerať dobre a byť funkčný a cítiť sa fajn, tak to je úplne, že nie. Sú tzv. Brúšaky efektívne? Záleží, čo chceš. Áno, brúšaky vedia byť efektívne, treba ich ale robiť opatrne, aby si si nepoškodil chrbticu. A brúšaky klasické, čo si ja predstavujem, tak ti posilňujú iba povrchové brúšne svaly, to sú tie kocky, áno, chceš, aby bolo ich vidno, ale na to, aby si mal zdravý celý stred tela, tak potrebuješ posilovať nielen predok, ale aj bok, zadok a podobne, celý ten trup komplexne. Čo je dôležitejšie, strava alebo tréning? To je taká otázka, že čo bolo prvé, sliepka alebo vajce. No, záleží, čo chceš. Keď chceš mať poriadne svaly, tak ich musíš stimulovať tréningom, hej? Alebo keď máš výrazný kalorický alebo energetický deficit, tiež ich musíš stimulovať tým tréningom, ale ten tvar tela alebo tie živiny do svalov už dostávaš vďaka tej strave. Čiže je to 50-50. Samozrejme, keď sa na to, akože z môjho pohľadu, pre mňa je ľahšie odrobiť ten tréning, ako ísť veľmi striktnú stravu. A to sa nebavíme ešte o súťažiacich vo fitness. Snažila sa ťa niekedy klientka alebo klient zbaliť? Áno, boli aj také prípady, že aj mne sa to stane niekedy. Niekedy to je také trošku otravné, ale chvála Bohu, si to dotyčná strana uvedomila a ideme ďalej. No. Aká najbizarnejšia situácia sa ti stala s klientom? No, akože mal som takú, pár razy som mal dotierné klientky a jedna vlastne mi hovorila, že aký som úžasný, aký som čistý, akože, ja neviem, ona to tak už tak poeticky to hovorila a vlastne ja som ju stále som jej hovoril, že ne, neotravuj ma, už som ju ani netrénoval, potom som jej povedal, že koniec. Stále pokračovala, takže neotravuj a potom vlastne mi povedala, že nech zjem hovna, takže. Nech zjem hovna, no, že už som nebol taký čistý, vieš. Boli sme s klientom ráno vo fitku v podstate, bolo pár ľudí, no a mali sme ťažké drepy. Nešla hudba akurát ten moment, no a môj klient išiel dole, mal celkom naložené a jak sa začal dvíhať, tak akože prdol si dosť silno a bolo to také celkom smiešné, ale akože patrí to k životu, no. Aký máš názor na BCAčka? Neutrálny. Najprv boli BCAčka vychvalované, že ti pomôžu k rastu svalov. Teraz sú trošku hejtované. Ono
tie BCAčka nie sú zlé, ale keď chceš, aby ti rastli svaly, tak a máš dostatočný príjem bielkovín za ten deň, tak asi ti nejako výrazne nepomôžu. Ale napríklad, čo viem, tak aj ja mám s tým skúsenosť, aj moji športovci, aj čo sa týka štúdií, tak to vychádza dobre, že vedia pred vytrvalostným výkonom, vedia znížiť index únavy. Alebo napríklad ľudia po napríklad otrase mozgu, tak BCAčka sa dávajú vo vyšších dávkach a vyzerá to tak, že urýchľujú to hojenie toho mozgu. Takže tak. Koľko berieš za jeden tréning? Ak ťa zaujímajú odpovede na ďalšie otázky, celú verziu videa nájdeš zadarmo na našom webe. Link je v popise. Ďakujem za vašu pozornosť a za vaše otázky. Keby ste mali záujem o spoluprácu alebo navštíviť nás u nás vo fitku, tak nájdete nás v Bratislave na Nivách, For Factory Nivy, alebo napíšte mne na Instagram Jakub Šoltes Training. Ďakujem.